Pri uštipnutí hmyzom záleží od toho, aký hmyz to je. Včelie žihadlo ostáva v rane zabodnuté, osie nie. Ak je tamto žihadlo, tak ho nejakým tupým predmetom odstránime. Môžeme použiť treba kartu aj z podobizného bernoláka, nemusí to byť zrovna radlinsky. Odstránime to žihadlo a začneme chladiť studeným alebo ideálne ľadovými kockami, aby sme zmiernili opuch. Dobre, alergia, pichlo vás niečo, že? Nemáte náhodou lieky na alergiu? A máte ich pri sebe? Ukážte. O, striekačka laická, super. Takže viete si to podať, pomôžem vám, dobre? Vybereme z puzdra, uvoľním poistku a na stehno pichne to chvíľočku. Pichneme 10 sekúnd podržať, aby sa vyprázdnilo. Po 10 sekundách podané. Za nejaké 2-3 minúty by malo byť lepšie. Vydržte. A nič si z toho nerobte. Tretina ľudí na Slovensku má alergiu. Užívajú lieky, chodia na kontroly.